Jak je na tom garáž? Dron? Je. Schody vám jde. Tam by někdo měl hrát na schodech, no. Je na těch schodů, Okno, motor. Montan. Co ješ? To byl token, mimo. Open! Mrtvý! Montan. Pozor. Montan, obidva jsou tam, aj Montan je. Obidva. Nice. Last Monto. Na ze 4. Nice. Riadne flik mi je bol ten krás, kamoško. Monty. Dva schody, kamo. Ty p***o, tak ten čo dostal? Minus. Pores. Do full smoku. Nesta greedy. Dostal lasecký, kamo. Nice. Hostory bot. Monta. Je, hore, dvaja sú. Hej, traja. Headroom. Token ma zabil? Bože môj. Nič, 2-2, však pohoda. Ticho? To čo bolo? To niekto na kolo zvonil. Hej. One HP, jeden. Dobre, rez mi dal jednotku. Prvá sa od 8. Nice. Ja som zrovna okrúhol a on ma týkal. Čauko. 5v1, 4v1. Nice. Ježiš, tak som čouknul, kámo. A ti hovorím, čo som dal Krazovi, teraz by ťa jebol. Zazvoním mu? Potom keď budeme inside, zazvoním. Budeme bližšie, tak by si mohol. Jaj, to je... Nevidel som nič, nejakej dzire bol. Jebol hlavu, no. Ne? Nestá? Je, pikol. Nestá, uf. Aha, tak on ma videl takto, ja som ho nevidel. Dobre. Nepôjde? Pôjde, ale na chvíľu, no. Môžeme skúsiť, no ale... Počkaj, skýdu nechod tak rýchlo. Ten čo sa strachil? Je odpálená garáž, jo? Fakt. Teraz je stále v garáži, Nevidím ani p***. Zvolím. Počkaj, koľko máme minútu? Dobre, ja nevidím ani k***, kámo. Káže tam flash. Dole, ale. Úplne, jeden side, jediný side, má jedno AP. Leží jeden AP. Side. Ja nemám defuser. Čak, ale neeeee. Kámo, kde bych chtěl defuser? Že to čonkli ako chlapci do p***a. Už sú tam. Už sú tu, dosaď. Knock dostal? Dostal knock? Pozor schody. Jedna HP, Miro. Dvaja sú tam, traja. Kamo. Chlapci, jeden je knock, musíte... Traja sú pri motovi, kamo. Vesli ho inak. Knock. Leon minus. Schody. Nice. Jeden má málo a jeden Monto. Montan dead, jeden má málo, stále, jeden má málo. Nice, Schody. Nice, Kroko. Jak namisoval, Bambino. Jak mám misol ten hrec. Bambino. Ježišmarja. Dobro, garáž, ste dronovali niekto? Ne. Skýca. Podskýzo. Bridge, skýzo, bridge. Ruk bude side, leží. Leží za barom. Pojď. Ty pičo, ale dobrý. Ja, Skizo, ty pane, čo Skizo, jaké komando? Nemají breacher, ale. Nemajú, ale už majú toto. Res na diere! Nafty, ne. Neeeee. Však ale... Aha, zo spodu. Dokaj by v sajte. To som myslel, že tam je Dominik. Kamarádi, tak čo mi dal ten dubnický milionár plešatý, tak to, či už není plešatý, ale býval, tak to čo mi dal teraz chlapci, tak to normálne... Turkish Airlines. Neverím. Kľud. Zabudni ty kok! Dvaja idú z holdy. Dostávam bomby, chlapci. Dominik vyhýl tým týlom, také bolo. Nice, 3v4. Neviem.
kus. To mrtvý. Nice, 3v3. Pozor, trofí! Bomba! Nie. Spanikaril som to, píš. Táto zase odkal došla ze spodu. To je šanca toto. Villa Park nesedí tak jak zatiaľ, chlapci, čo sa deje? Fúkol to ku mne. Mala go oba dva. Nie, napravo, do kľúča, na ľavo, starý. Ja som kľúčol. Tak ale, vyhráte traja na jedný. Kamo, keby povieš napravo, na ľavo, ty p***a, tak čo to je, k***a, citrony? Dobre, jebol som. Dobre, krásne. Z okna, neviem. Na tebou, skýto, za tebou, respektíve. Ja viem. Na tebou, za tebou? Ticho, rybutka to zomiera za 3, 2. Nie. Nasaďte veľký, ja mám málo. Vydrž. Nevidím ho, ale ma zabil. Reboot karta zomiera. B***ko. Niekde stráži detko. Ja som počul. Jedna, kámo. Jedna. Zavolajte niekto tokenový sociálku. Spodok, pozor, spodok. Kiskido. Dobre, za spodu u Martina. Obkusala mi kára. Je tam Miro. Napravo? Naľavo. Ne, už je priberach. Close dvere. No už ho mrtvý. Kamaráde. Jajajaj. To sú iné hukoty potom. Dobre, strašne. Kuco, tu je dole. Dobre, ja som p***. Miro. Tu je ďalší. Jedna AP, kite jedno. Zaráma. Tu je ďalší. Je tam Vice. Miro schody. Chlapci, Bčko čisté, Bčko čisté. Dvaja sú na, chlapci, Bčko čisté. Traja sú už tam traja. Aj do p***, chlapci, čo sa stalo, že sme mali výhodu. Počkaj, Dominik, ja ti budem dronom, možno bude na labo. Tu tam nie drone už ďalej. Hlavne sa rozhodujte, no, a Izo. Kormo, lebo? Neuber, tu sú dvaja na pingu. Skroko, daj, kamo, jak ma zabije, do p***, RP hráč. Ne, kamo. Dobre, to sa nejak rýchlo plentli, ale chlapci, my sme boli v p***. Rokom. Tak dnes Kizo? Čiže ty si strelil dneska. Ja. Nice, skrém. Môžu plentiť, je smog, pozor. Plentu. Ja za oknem. Haló. Chody, vybehli. Na labu. Ja som tu jediný rozbité. Zodá mene, zabijo. To si ty. Kamo. To ma zabil? Ja. Čo robí ten dement? Čo robí ten debil? To je debil. Dobre. Ja som počul gulomety celú hru iba, lebo... Kamo, vieš, že ti poviem? Prava nestatejne, to ste, no alebo jakou tvare. Minimálne taj, alebo taj. Minus Vice. Jeden umia. Ježi umia! Token, nasajte. Vedľa teba, Dominik. Pozor, je RGB. Stále CCTV, do piči. Ja som nezabil token, lebo som myslel, že to je Dominik. Vybehneme. Kamo, na mne token a druhý je v uličke, do p***y. Kámo, to bolo unlucky, ja som nezabil tokena, lebo za ním bol Dominik a ja som to proste nevidel cez tú k***. Steven Segal prišiel natáčať film. Počkaj, na pingu. No ale už mi kopla trepa, už musia byť blízko pri sajte. Toto, na pingu. Ale my máme defuser, chalani, nemusíte tam bejtať. Ja som tu, ja viem, len hovorím našim. Mám dám. Nice. Je za pingu, pingu je? Nice. Grém. Už ďal. Neviem, ktoré sú dnes. Dead? Rozpalo je to. Kuco ku mne nemôže prísť, hej? Bolo freezer? Jo. Graeme. To bol on a posledný je na 20 sekúnd. 15. Asi main stary, nejspíš. Graeme.
Grim! Ja tu mám kameru. Nado mnou. Heč, kroko, na tebou je heč, hiči. Nechám hrať teraz, Kizo. Vybodol bejtána, chodíš si. Flankujem. Kizo, pozriem, a keď budeš počuť nejaký sound. Na pingu posledný, ako je. Budeme vidieť. Nice, nestav. Prostade. Dole jeden. Tu by tam teda pozadný šiel do tyčky, počkaj. Jo. Slečne, bolám! Nevidím. Prepač. Je zvolený zničená, je zničená? Pozerám schody. Schody, bedroom, minirum. Last bedroom. Či? Nie, nie, to myslím, že dole bol, dole bol last. Je za mnou, chrbát! Nie. Jedno AP, kamo. Jedno AP, legit. Nechaj ho pušnúť. Nice. Good game, grind! No pome. Posledná mapa? Je posledná mapa, no. This is Decider, baby. Daj si ho kuviare, mám si dať. Ale Vice nehrá, kamo. Nebanuj ho. Tak si dejte, co chcete, mne to je jedno. Dronuje. Zase mu dva dronovali proste. Krása korvo. Ježiš, máme tam trepy, bombičky, rakety, všetko. Kurve, máme čas. Dobre, kurve. Píčo, ešte mladý bol. Teda musím... Budu všetko dať. Takže... Za nami skýza. Tak to ešte nemá nula, kámo. Tlaky veľké, už sajce, tak moje traja môžu byť. Idem, Kormo, idem! Drž to! Kormík! Oho, ja nepoznám tú mapu, ty je... To je ono, nesto. Najstraj, brother. Tak to prečo ma hitlo? Dobre, chlapci. Kras je inside niekde, proste v site, neviem. Je tu, pri dverách. Tu dvaja. Dvaja na červenej. Dvaja na červenej. Kras. Má pod polovicu. Minul. Kámo, jedno AP má. Oba dva jsou tam. Škoda. Je refrak. Dobre, ten Miro, akože nedosahol. Dobre. Čauko. Nalovo. Kámo, Miro, jedno HP. Dá nás HP, kámo. Dozadu. Martina išla lurk zo schodov, keby. Na hlave proste. To nebola hlava? To nebola hlava? Ne, dobrá hra sa to. Tu dole, tu. A tam je opozor. Pik. Vybuchol som majú head pik. Grime, na sajte. Pozor, poď. Idem. Mám. Je tu na close, tuto, u mňa. Poď. Ale nie teraz. To kto flashol? Poď hore. Ja som flashol, ale by ma to zachránilo. Tak nie dáš budete ti pušovať, ja vám dám heal. Pozor, než to ešte dám. Máme 50 sekúnd, no. No nič, jdeme. To prečo si spravil? Ja neviem, vodka, ale ma zabil prvýdny krát, vole. Na levo. Idem sem. 3v1. Pozor. Nice. Toto je ono, Kroko, toto chceme vidieť, takéto výkony. Dva flagy si dalo. Daj to sme šli minule, kde kur mi del. To je hatch, reinforcenty. Tady je na pingu, přímo na pingu stojí. Dominik napravo, na jednotku. Na jednotke. Okay. Ah, scream! To bol restínko. Počkej, nech ho tam. Dobre. Tak si zavri oči teraz. Ty vole. Bohužiaľ. Valkyrie asi, či? Kamery, začíma. Tady, za váma! Hovorím, teraz som to povedal, kámo. No áno, a co mám s tým ďalej, čo mi nohá? Ale... Dobre, chrbat. Jo. A kamera žije, furt. Jo. Tak ona povie stade, kámo, choďte. Jo, je tam. Nie, to jak nás zabila. Flash, dám triple flash, kámo. Je tady. Go. Ešte jeden. Flash. Dobre. Nevidím. Bola Eva. Pozor! Napravo. Vetva. A poslední je tady na pingu. Čo mi na... Je tam pozdrav stále. Je na pingu však, ale... Jesus. A tak zahrali sme, čakal som 3-0, kámo. A... 3-2 je dobré, no. Pôjde. Myslím si, že good match. Dobrý deň sa praje. DJ Estatron. Čau, čo? Ahoj. Užili ste si?
Či pohoda? No, ste boli dobré. Napínavé. No, však akože jasne sa tiež za dobre hralo, kámo. Len ako strese som bol jak p***s. To ti poviem. Čo v strese? Som slabý v tej hre jak blázen. A ja som úplne močák. Ja som mal 5 fragov za 3 mapy, ty Pozdravuj Nestu. Dobre. Pozdravuj tam bláznov. Dík za rýchaloži. Yes.